Rádio Slovensko, postojačky. Májové vydanie zábavníka Rádia Slovensko Postojačky je už na svete, práve sme ho donakrúcali a mojimi hostiami boli Števo Martinovič a Heňo Fačkovec. Zase Mirka Miškechová samozrejme svojimi krásnymi pesničkami nám to všetko spríjemnila a bavili sme sa o láske, pretože máj je lásky čas, ale bavili sme sa aj o práci, pretože 1. máj je sviatok práce, takže tieto dve témy rezonujú v dnešnej epizóde. Bolo tu zábavno, veselo, tak buďte toho účastní aj vy. Rádio Slovensko, Postojačky s Andým Krausom.